Na situáciu poukázal obyvateľ mesta na stránke Odkaz pre starostu. Na Nedožierskej ceste smerom od Nedožier do Prievidze sú označené dve príkazové dopravné značky C25, ktoré vodičovi prikazujú ísť rovno alebo odbočiť vpravo. Prvá pri vstupe do mesta a druhá pri Lidli. Pár ľudí tam už dostalo pokutu. Tak sa chcem opýtať, ako sa v tomto smere dostať do Necpal a neporušiť dopravný predpis alebo neobchádzať polku mesta. Na Odkaze pre starostu vznikla polemika, či vodič odbočiť vľavo môže alebo nie. Fotografie oboch úsekov sme poslali polícii a pýtali sme sa, ako to vlastne na uvedených križovatkách je. Podľa vyjadrenia polície dopravné značenie v tomto prípade vodičovi síce nič nezakazuje, ale v obidvoch prípadoch vodičovi vozidla dopravné značenie prikazuje. Vzhľadom na existujúce dopravné značenie radenie dojazdných pruhov pred križovatkou má vodič vozidla len dve možnosti podľa existujúceho dopravného značenia, a to sú ísť rovno alebo vpravo podľa toho, v ktorom jazdnom pruhu sa nachádza. Okrem toho sa podľa fotografie zachytávajúcej viazd od obce Nedožery Brezany do mesta Prievidza vodičovi vzhľadom na existujúcu plnú čiaru zakazuje a nedovoluje ju prejsť v prípade odbočenia vľavo v smere na centrum mesta Prievidza, keďže sa nejedná o odbočenie na miesto ležiace mimo cesty. Polícia ďalej uvádza, že podľa súčasného dopravného značenia si má vodič vozidla počínať tak, aby počas vedenia vozidla dodržiaval jednotlivé pravidlá cestnej premávky, ustanovené zákonom o cestnej premávke. Takže jednoducho, aby jazda vodiča vozidla bola v daných situáciách v súlade so zákonom o cestnej premávke, musí využiť najbližšie okružné križovatky na komunikácii prvej triedy, respektíve môže využiť výjazd z čerpacej stanice alebo aj výjazd z parkoviska pre predajňu Lidl, ktoré je tiež v súlade so zákonom. Podľa polície existujúce dopravné značenie radenie dojazdných pruhov pred križovatkou označuje spôsob radenia dojazdných pruhov a určený smer jazdy cez križovatku v súlade s príslušným vodorovným dopravným značením a zodpovedá skutočnej dopravnej situácii na ceste. Preto umiestnenie ďalšieho dopravného značenia k tomu súčasnému, v tomto prípade zákazu odbočenia vľavo, by bolo duplicitné.